Asi si už každý obyvateľ mesta všimol, že rozbehli sa práce na križovatke ulic Kráľovská a SMP. To znamená oproti spoločnosti Proces. Vznikne tam nové obchodné stredisko. Počúvame roky od šalanov, že je tu málo obchodov, že chceli by nakúpiť tu a nechodiť po celom okolí. Tak verím, že sa dočkajú, lebo nie len tam, ale napríklad aj vo Väčši máme ďalšiu výstavbu obchodného strediska. S tým, že tu na križovatke, ktorá je kľúčovou križovatkou mesta, pretože cez ňu prechádza obrovská časť dopravy, obrovské množstvo aut, tak budú samozrejme aj obmedzenia, ktoré sprevádzajú takúto stavbu. Niekedy v máji by sa mala začať rekonštrukcia križovatky, ktorá je roky nebezpečnou križovatkou a vznikne tam kruhový objazd. Počítame s tým, že doprava zostane pre túto chvíľu usporiadaná tak, ako je, to znamená vjazd do Šale po Kráľovskej, výjazd do Šale po Štúrovej. Bude to veľmi obmedzujúce, ale zase nebude to trvať až tak dlho. Celá rekonštrukcia križovatky má byť ukončená za 2,5–3 mesiace. Snažili sme sa nájsť kompromis medzi tým, čo má hodnotu na tom priestore a čo proste bude nahradené niečím novým. Takto zostane zachovaná väža, do ktorej ide elektrika, ktorá je poslednou časťou mlyna, ktorý tam stál, ale napríklad aj vzrastlý strom, ktorý je súčasťou tohto priestoru, sa podarilo pri tej výstavbe zachrániť. Súčasťou obmedzení bude aj to, že musia sa preložiť vedenia kvôli križovatke a jedno z najkľúčovejších vedení, ktoré ide pod touto križovatkou, je hlavný prívod vody do mesta Šala. Je to 400 potrubie, ktoré bude musieť byť prispôsobené novej situácii, ale zároveň získame to, že bude zložené nové potrubie, ktoré by nemalo mať v krátkej budúcnosti závady. Tak verím, že to spoločne zvládneme a užijeme si nové obchodné centrum.